V Slovenskom znie krásna pieseň vo výšinách. Vážení spoluobčania, 12. júna rozhodnete o tom, kto bude Slovensko spravovať najbližšie 4 roky. Je to veľmi vážne rozhodnutie. Bolo by veľmi jednoduché povedať, voľte číslo 8, voľte ľudovú stranu HZDS. Slovensko je úžasná krajina, veľmi bohatá krajina na vodu, rieky, úrodné polia, lesy, hory. Treba zdôrazniť, že sme bohatá krajina i na ľudí a ľudský potenciál. Ak spojíme tieto naše národné zdroje s ľudským potenciálom, so zdravým ľudským rozumom, využijeme ich, som presvedčený o tom, že Slovensko skutočne môže byť úspešnou, rozvíjajúcou sa európskou modernou krajinou. Vážení spoluobčania, voľte číslo 8, voľte ľudovú stranu HZDS. Tvoja zem, domov náš. Domov náš.